Futzalisti Partizána Bardejov v rámci 5. kola 2. najvyššej ligy privítali celok Prešova. Bardejovčania doposiaľ nepoznali chuť prehry a aj v tomto zápase boli favoritmi. Tento fakt začali potvrdzovať už od začiatku, na palubovke dominovali od úvodného hvizdu. Skóre otvoril v 5. minúte Grega, no o 3 minúty bolo vyrovnané. V polovici prvého polčasu poslal domácich opäť do vedenia Sališ a o 3 minúty Grega zvýšil na 3-1. Tento gól hosti zlomil a Partizán začal produkovať jeden útok za druhým. V 15. minúte videli diváci dva góly, presadil sa Kočiš a Babej a do polčasu na 6-1 zvyšoval krásnym gólom Kuhajdík. Na začiatku druhého dejstva Kuhajdík pridal svoj druhý gól, následne hostia ešte skorigovali, no ďalej sa radoval Babej, Sališ a Kočiš. Tretí gól pridali Prešovčania 4 minúty pred záverom, no posledné slovo mal Bialončík, ktorý pridal 11. a 12. gól Bardejova. Po 5 kolách má Partizán plný bodový zisk a je na najlepšej ceste stať sa víťazom ligy. Stretnutie ohodnotili obaja kapitáni. Našim cieľom je v podstate vychovať chlapcov. Nie sme tlačení nejakými výsledkami, nepotrebujeme nejaké výsledky, ide nám hlavne o to, aby sa chlapci zohrali, boli pripravení, išli od zápasu k zápasu, tvorili partiu a samozrejme už by sme chceli aj uhrať nejaký výsledok, lebo zatiaľ sme bez bodu, ale hlavne nám ide o to, aby chlapci vedeli spolu komunikovať na ihrisku, vedeli behať, vedeli si brať svoj priestor a aby sa zlepšovali od zápasu k zápasu, ale pevne verím, že tie výsledky potom prídu samé. Chlapci ešte nevedia čo, ako, kde presne, sú tam nejaké pokyny, že niekedy možno trošku vybehnúť hore, niekedy sa stiahnu, treba tie varianty skúšať, ale skôr nám išlo o to, aby fakt vedeli chlapci, kde majú byť a aby sa vedeli dostať aj do tej šance, nehrali celý zápas bez lopty, ale aby si vedeli šancu aj vytvoriť, aj zapresovať trošku, potom zase zo stiahnutej obrany, čiže skôr tie taktické pokyny boli, aby vedeli o sebe na ihrisku, kde majú behať a čo majú hrať a čo majú spĺňať. Boli sme favorit, ale je to kvalitné mužstvo mladých chlapcov. Prvých 10-15 minút ešte vládali behať a potrapili nás. 10 minút som bol prekvapený ja sám z nich. A potom postupne odpadávali už aj fyzicky, bol tam hlavne cítiť rozdiel. My sme dali šancu tiež hráčom, ktorí nehrávajú pravidelne. Aj dostal mladý brankár šancu. Takže aký to bol z kategórie ľahších, ale netrebalo ho poceniť, lebo super má svoju kvalitu. Trebujú zbierať skúsenosti, sú to mladí chlapci, nejde im prakticky o nič. Chcú hrať otvorene, niečo skúšajú, takže sympatické od nich, že sa snažili hrať celý čas a nezatvárali to zbytočne. Mužstvo je tu fantastické, kolektív výborný. Myslím, že museli všetci, ktorí nás videli hrať, nám potvrdia, že máme kader asi najsilnejší v lige. Všetci sa trošku oslabili, Umenej, Nováčik sú takí viac futbaloví. A myslím, že keď všetko pôjde ako má, tak ligu by sme mohli vyhrať.